septembri sa viaceré projekty financované prostredníctvom operačného programu Informatizácia spoločnosti OPIS dostali do záverečnej fázy a spúšťajú postupne nové elektronické služby. S kamerou sme navštívili záverečnú konferenciu projektov Ministerstva spravodlivosti, ktoré patrí medzi najvýznamnejších prijímateľov v OPISe. Zrejme najznámejším projektom rezortu spravodlivosti je národný projekt elektronické služby monitoringu osôb. Romana Hlubinu, konzultanta z dodávateľskej spoločnosti ICZ Slovakia, sme sa opýtali, v akej fáze sa dnes tento projekt nachádza a aké sú jeho najväčšie prínosy. Z hľadiska budovania funkcionalít a z hľadiska budovania infraštruktúry je v záverečnej fáze. V podstate sme za pilotnou prevádzkou projektu a v nadchádzajúcej fáze je fáza odovzdania celkového riešenia zákazníkovi Ministerstvu spravodlivosti. To, čo dostane vlastne ministerstvo a čo dostanú, alebo celá Slovenská republika vlastne týmto projektom, je to, že dostane konečne technickú infraštruktúru, ktorá umožňuje praktickú realizáciu už niektorých existujúcich legislatívnych opatrení, čo sa týka výkonu trestu domáceho väzenia. Ďalším významným národným projektom rezortu spravodlivosti je elektronická zbierka zákonov Slovlex a portál právnych informácií. Výsledky projektu nám predstavil riaditeľ odboru Slovlex Miloš Matúšek. Elektronická zbierka zákonov je portál, ktorý je už aktuálne dostupný verejnosti na stránke www.slovlex.sk. Tými nosnými systémami tohto projektu je informačný systém e-zbierka, informačný systém e-legislatíva. E-zbierka to znamená elektronická zbierka zákonov, celý právny poriadok v digitálnej podobe, dostupný verejnosti od roku 1945 po súčasnosť. A e-legislatíva je systém, ktorý je určený legislatívnym pracovníkom, ministerstiev a iných ústredných orgánov štátnej správy, prostredníctvom ktorého budú zabezpečovať tvorbu nového práva od počiatku, to znamená od prípravy dokumentov až po jeho uverejnenie zbierky zákonov. Dôležitým projektom pre fungovanie systémov Ministerstva spravodlivosti je národný projekt budovanie aplikačnej architektúry a bezpečnostnej infraštruktúry rezortu. Základné parametre projektu nám predstavil projektový manažér Juraj Karkuš. V podstate umožní jednotlivým informačným systémom lepšie komunikovať, riadiť ich komunikáciu a v neposlednom rade teda zvýši bezpečnosť prístupu používateľov do jednotlivých centralizovaných systémov rezortu. Ministerstvo spravodlivosti ďalej realizuje projekty Informačný systém registra úpadcov a rozvoj elektronických služieb súdnictva, o ktorých nás informovala Denisa Vargová, riaditeľka odboru dohľadu nad právnickými profesiami. Informačný systém registra úpadcov je projektom Ministerstva spravodlivosti, ktorý prebieha akceptačnými fázami samotnej aplikácie. Aplikácia slúži nielen verejnosti, ale aj konkurzným správcom a aj sudcom. Centrálna evidencia exekúcií znamená pre verejnosť elektronickú bezplatnú službu, kedy si bude môcť subjekt lustrovať sám seba, to znamená fyzická osoba cez EID kartu. O zhodnotenie hlavných prínosov projektov OPIS realizovaných Ministerstvom spravodlivosti sme na záver požiadali generálneho riaditeľa sekcie operačných programov na úrade vlády Petra Kostolného. K reforme, ktorá sa deje v oblasti justície, nemalou mierou prispeli aj projekty financované z operačného programu Informatizácia spoločnosti. Môžeme povedať, že projekty financované z OPISu sú prospešné pre štát a takisto pre občana, kedy stransparentnia procesy, znížia administratívnu záťaž na strane štátu, skrátia čakacie lehoty pre občana. V nasledujúcom vydaní OPIS Video News si predstavíme projekty prioritnej osy 2 OPIS, rozvoj pamäťových a fondových inštitúcií a obnova ich národnej infraštruktúry.